Ak žiadate o nový hypotekárny úver, banku bude zaujímať vaše finančné zdravie, ale aj celková bonita. Pokiaľ už máte nejaké existujúce úvery, banku bude zaujímať ich zostatok, takisto aj mesačná splátka a hlavne to, či tie úvery splácate na čas. Banky skúmajú, či žiadateľovi zostávajú dostatočné finančné prostriedky po úhrade všetkých splátok. Jednoducho to, aký je pomer vašich existujúcich záväzkov voči vášmu príjmu. Od 1. júla 2025 vám odrátajú z vášho príjmu 284 eur, čo je životné minimum. Ak ste dvaja žiadatelia o úver, tak na ďalšiu osobu 198 eur a pokiaľ máte aj dieťa, tak na každé dieťa vám odrátajú necelých 130 eur. Z vášho príjmu vám odrátajú aj splátky za aktuálne pôžičky, leasingy alebo úvery. Vôbec nie je problém, ak nejaký úver máte, lebo to preukazuje váš zodpovedný prístup, ak ho splácate na čas. Problém je vtedy, ak ten úver nesplácate. Banky sa pozerajú na to, na čo chcete úver použiť. Ak chcete zlúčiť viaceré úverov dokopy, banky to vnímajú veľmi pozitívne.